Pre veľký minuloročný úspech sa cez víkend v Čachticiach konal druhý ročník defenzívnej streľby pre ženy. Takýto netradičný spôsob trávenia voľného času zaujal takmer desiatku zástupkýň nežného pohlavia. Zástupkyne nežného pohlavia sa cez víkend zišli na Čachtickej strelnici, aby si vyskúšali medzi ženami asi neveľmi rozšírenú voľnočasovú aktivitu. Takmer desiatka žien sa totiž rozhodla zapojiť do kurzu defenzívnej strelby. Prídu ráno na učebňu, tam sa zahají kurz, potom ideme hore na strelnicu, vysvetlí sa materiál. Následne je na programe tzv. Safety drill, čo sa z anglického jazyka prekladá ako bezpečnostná kontrola zbrane. Potom už sa začína nabalovať. Taká základná technika strelby. Neplánované prebytia, plánované prebytia. A končí to na konci takými záverečnými scenárikmi, kde si overíme, či to tieto ženy zvládli, alebo ako sú na tom. Prvý kurz defenzívnej strelby pre ženy zaznamenal veľký úspech, preto bol zorganizovaný aj ďalší, ktorý sa opäť tešil veľkému záujmu. Z dôvodu neprázdne počasia a nejakých záležitostí sa 3 ženy odhlasili, ináč by tu bolo 10 žen. Je to tak nadstavené, aby to zvládali, aby nemali znova nejaké veľké počty munície a podobné záležitosti, lebo majú tam naozaj niektoré proste ten fyzický handicap. Potom chytíš záver, natiaľiš na plný chod a pustíš. Keď ho budete doprevádzať dopredu, tak to pomaly, tak si to hneď urobí závadu. Takže tomu sa vyhýbajte. Takže vložíš, nabiješ, čakáš v ready pozícii. My prídeme, skontrolujeme uchopy ešte, keď to bude OK. Povieme samostatne páliť, vtedy už si dáš svoj postoj, zapichneš si a dáš si svojich 5 rán na tú zónu. Dobre? Keď skončíš, ostane ti buchačka s odáverom zadnej polohe, vybereš zásobník, odložíš, spravíš si safety drill. Ináč, čo sa týka práce, naopak ženy majú výhody, lebo dokážu robiť v podstate viacej veci naraz, čo chlapi niektorí nedokážu, hej, alebo väčšina z nás. Pomaličky na spusti, riadne miery. Prečo som sa rozhodla? Lebo som si chcela vypnúť. Chcela som to, mám to ako formu zábavy. Zatiaľ som veľmi spokojná. Zatiaľ sa mi to veľmi páči, je to profesionálne, priateľské prostredie. A chcem sa naučiť zo zbraňou narábať. Chcem chodiť na strelnice si zastrieľať. Oddychnúť pri tom. Zástupkyne ženského pohlavia si budú môcť túto voľnočasovú aktivitu opäť vyskúšať na jeseň tohto roku. Juraj Uríšek, Televízia Pohoda.